vďaka uzáverom je, že vlastne by ste možný navrhový vzor menom odhalujúci modulový vzor, ktorý nám umožňuje ako keby vytvárať súkromné vlastnosti a súkromné metódy. Na spôsob však povieme, čo je to navrhový vzor. Je to všeobecné riešenie problému, ktoré sa využíva pri programovaní. Ide o šablónu, ktorá môže byť využitá v rôznych situáciách. Ten navrhový vzor, odhalujúci modulový vzor, si ukážeme v snippetoch, kde si vytvoríme funkciu, ktorá nám bude pracovať počítadlo. Táto funkcia nám vráti objekt, kde budú dve metódy, ktoré budeme chcieť poskytnúť vonkajšiemu svetu, a nevráti nám premennú počet. Táto premenná počet tak sa vlastne ako keby stane súkromnou premennou. Nebude k nej prístup. Chcem používať premenné vytvorené pomocou LED, takže by som mal dať množinové zátvorky. Nedám ich, aby ste videli, aká chyba nastane. Už sme tento problém riešili, ale opakovanie je otec múdrosti. Takže vytvoríme funkciu daj počítadlo. Táto funkcia, ako som už povedal, bude mať premennú počet, ktorá sa bude chovať ako súkromná premenná, nebude dostupná zvonkajška, a vráti nám objekt s dvomi metodami. Keby sme dali tu nejakú metódu, tak aj tá by bola súkromná, keby sme mu nevrátili. Ale my vrátime všetko, čo vytvoríme. Vytvorím zvýš, inkrementuj, ktorá nám zvýši hodnotu toho počítadla o 1. A vytvoríme aj zobraz, alebo vráť, dáme vráť, ktorá nám vráti hodnotu počítadla. Takže vráť počet. Teraz môžeme si vytvoriť počítadlo. Nazvem to moje počítadlo. Hodnotou bude návratová hodnota volania tejto funkcie. Dám tie množinové zátvorky sem radšej hneď, pretože by som vytvoril potom globálne moje počítadlo, aby to fungovalo, ten prístup tej premennej, inak ako bude fungovať, keď tu dám tie množinové zátvorky. Takže to všetko označím a dám množinovú zátvorku na začiatok. To si dám radšej takto, aby to bolo takto prehľadnejšie. Tak niečo si dám zobraziť do konzoly. Musím použiť konzol log, pretože snippet vždy zobrazuje iba poslednú hodnotu, keď tam nie je konzola. Tak na to moje počítadlo zavolám metódu vrať. To by malo vytlačiť do konzoly nulu. Teraz zvýšim počítadlo. A môžem to zopakovať. A ešte raz zobrazím tú výslednú hodnotu. Takže budem mať najskôr nulu, potom to zvýšim na jednotku a potom na dvojku. Takže 0, 1, 2 očakávam. 0, 1, 2. Môžem sa pokúsiť o prístup tej premennej počet. Ak získam prístup, tak by to malo byť hodnota 2, ale mám nedefinovanú hodnotu. Takže nezískal som prístup tej premennej. A teraz, ako je to možné? Ako som už povedal, vďaka uzávere. Tú funkciu zavolám, tá funkcia vráti tento objekt.
Ten objekt končí až tu. To znamená, funkcia sa ukončí. My už vieme, že tie metódy si zachovajú vďaka uzavere prístup tejto premennej, aj keď ich mamička už zomrie. No a môžeme si to dokázať tak, že buď si vytlačíme tie informácie priamo do konzoly, alebo použijeme breakpointy. Použijeme vytlačenie do konzoly, len to zmeníme na dir. A nezaujíma ma počet, ale zaujíma, aké informácie v sebe uchováva tá metóda vrať. A ešte máme aj metódu zvýš. Takže vrať. Uzavera má prístup k premennej počet. Ideme na metódu zvýš. Uzavera tiež má prístup k tej premennej počet. No a ešte teraz môžem tie množinové zátvorky dať preč. Na úvod to prebehlo bez problémov, ale keď to spustím ešte raz, tak už je tu sťažnosť, ktorej som sa chcel vyhnúť. Identifikátor moje počítadlo už bolo deklarované. Premennú sme už vytvorili. Nemôžeme to tú istú premennú s tým istým menom deklarovať znova.